Chcete prebudiť svoju kreativitu, písať príbehy, ktoré oslovia svet? Alebo hľadáte spôsob, ako vyjadriť svoje myšlienky originálnym a zapamätateľným spôsobom? Tak sa pridajte k našej výzve Tvoripis so špičkovým spisovateľom, s pánom Danielom Hevierom. Pripravil som pre vás 30 lekcií a k ním 30 konkrétnych úloh, ktoré sú súhrnom mojich 60-ročných skúseností. Všetkého, čo mi tú dobu pomáhalo a pomáha mi doteraz. A tie kapitoly som navrhol tak, aby vás viedli krok za krokom k odomknutiu vašej fantázie, vášho potenciálu a pomohli vám stať sa ešte tvorivejšími, ako ste. Vďaka ním sa naučíte techniky, ktoré Daniel využil pri napísaní svojich viac ako 100 kníh. Pomocou nich prekonáte aj svoje tvorivé bloky a krízy, ktorých mám aj ja veľmi veľa. Zistíte, aký úžasný slovný repertoár máte. A nebudete veriť, koľko kreatívnych spôsobov na sebavyjadrenie existuje. A kto vie, možno na konci budete vo svojich rukách držať svoju vlastnú knihu. Tak čo poviete? Všetky ďalšie podrobnosti o Danielovom tvoripise nájdete na našej webovej stránke, tam sa aj do výzvy prihlásite. Tak čo, idete do toho? My veríme, že áno, inak by to sem určite nedopozerali, že? Teším sa na vás.